Čaute, volám sa Hacker a som tu s Losimanom a Čaute. s volakým ešte? S temným mužom. Tajomný muž, ktorý sa volá Sharkis. Čo to na chrbte lávu? On je nehoriaci men. Dobre, už ma to nebaví. Dneska budeme natáčať podkopávačku. Tá hudba prináša dážď. Už som to zrušil, ale vec. Poďme. Počkať. Ešte padnem do voľakej bačoriny, to sa mi nelúbi. Počkať. Hej, voľako to Teraz to nejak poky neprestane. Lebo Janco to zapal. Si vypal? Áno, ja som to vypol, on to zapol. Dobre, 3, 2, 1, štart! Hej! Zas ideš po mne, ty kálo. No dočkaj, ideme na noho. Na noho, na noho, na noho. Ne, ty si padol? Ne, ne, ja som skočil do jamy. Videl som. Home, PVE, dve lomitka. Videl si to makýš? Áno, dve lomitka, set grass. No, Denis, portni sa. Ešte si sa nenaučil hovoriť dvojník? Nie, je to ťažké. Ja som povedal tož makýš. Ono to je troška horší zvyk, no nevadí. No poďme, 3, 2, 1, štart. Náš Sharkiza. Som tam skočil do toho. Ja vyhrám, ja si verím. Ja som si verný. Jaký pasbuk. Ja ti chytím. Yes. Fuck. Yes, jedno som vyhral, ja? Jedno, Jano, a ja. Na 3 víťazstvá, OK. Dočkaj. Dve lomitka, set. aj tak to Denis vyhrá. Grass. Dobre, no Denis chodí do svojho rohu. Denis už tu štáva hradby, volaké. Počkaj sekundu. Hradby už tu není. 3. Čakaj, ešte tu ste zabudli. 3, 2, 1, štart! Na Sharkiza! Oh, fuck. Ne! Tam to sprint glitch. Rozšprintujem a zase šprintovať do sebe. Ty moježi! Víš, čo som spravil? Ja som stal na kraji, ja som chcel skočiť, aby ma nepodkopal, ja som skočil dozadu. Vyhral som... 2-1-0. Lomitka set. 2. Ja som tam skoro padol, ale zase som dal na poslednú sekundu trávu. What the fuck. Dočkaj tu. Dobre, môžem? 3, 2, 1, štart! Na Sharkiza! Ty ma tu budeš podkopávať, ty si mi... Tu máš... Ja som hovoril na Sharkiza. 3 vyhral som. Dobre, my ideme ešte s Janom. Áno, ideme ešte druhé miesto. Ja budem pozorovať. Tak, a to lomitko home PVE. Start! Napaď! Tam som není. Je to 1-0 ináč. Cigan. A ja mám 3. Ne, toto je nebezpečná zóna. Ale aj ja som padol. Lomitko. Ale neskôr. Váck. Počkaj. Kde mám ostatné veci, aha. Okej. Troška vácej, 1000. Lomitko. Home, PVE. Lomitka. Set. Grass. Koľko to je? 1-1?
Start! To je jedno. Na tu. Ne. Dneska sa mi nedarí. Je to tam. Teraz za to, že to je záverečný fight, tam dám muzičku. Jak víš, že je záverečný? Možno. No. Posledné dva. Alebo posledný jeden. Já to vyhrám, já si verím. 3, 2, jsem 1, vyhrál. start. Ale jako druhé místo. Je 2-2. Vítka. Tak se to dělá. Pustí to znova. A jak se začne hudbička, hráme? 3, 2, 1, štart. Nejde ti to, Karlíku. Já vím, že se ma snažíš obkopat do guličky. Ty vole, skoro jsem padl. Naraz, remíza. Ne, to neplatí. Jdeme znova. Dobre, tak posledný. Fight. Posledné kolo. My víme, možno ještě aj další. No pustí, jak začne hudbička, hráme. Dávaj. Já to vyhrám. Padol dole. Vlak, klejaj. Mám čas. Oh, fuck. Jo, I am winner. Yeah. Dun. Tralalalala. I am Zlato. Ty jsi si... Aha, dočkaj, takto. Kde jsi, Janco? Yeah. Že ty sa postavíme fotečku. Dám fotečku a foto z lávu. Čekajte. Oh my god. Fuck. Počkaj. Ja nemôžem nič robiť. What the fuck? Čo robíš? Je to vlaky, reset. Vyskočí. Nemôžem hýbať. Dobre, tak to je pre tento diel všetko. Počkaj. Prečo? Ak chceš? Jaké Oh, what the prečo? fuck? No, počkaj už. Ty sa aj pýtaš prečo? No, dobre som. Dobre, tak Čakaj. môžem, Teraz som tam zase není. Aha, dobre, no. môžeme končiť, ne? Áno. Ak toto je Čakaj, ty vole, ešte volačo, prekvapko ešte. otoč sa naopak, Môžeme. Janco. Ne, ale to je pre tento diel všetko. Som do zlej strany. Toto je pre tento diel všetko. A nakonec skočíme dole. Ne. To je víťaz, ja. Aha, dobre. Tak čaute. Čau.